Vítajte v mojom majestátnom videu a idem si zmeniť názov môjho kanála. Je to veľké rozhodnutie a preto si prečítam toto, lebo určite tam budú písať niečo zaujímavé. Vyberte svoj kanál názov, ktorý vás a váš obsah vystihuje. Zmeny vášho názvu a fotky sú viditeľné iba na YouTube a nie v ostatných službách Google. To je mi jasné. Čo som, babka nejaká? Svoje meno môžete meniť 2-krát za 14 dní. Ja ho neplánujem už nikdy meniť, takže... Kaktus. Zverejniť! Ukáž. Alo. Takže... Možno sa zmení, načítajú až po obnovení. Ne. Tak aspoň sa zobrazuje kanál, či to je aspoň tam. No, tuto je Kaktus TV. No, je. Ešte toto musím zmeniť. Tam dám zavináč. Môžem tam dať čo? Zverejniť. Yes. Ale toto je čudné. Jak počkať čo? Dobre. OK. Tuto to obnovím teda. Kaktus točí. A ešte toto znamená Spesovisko TV. Toto na teraz vynecháme, lebo to je zbytočne dlhé. Ale ja vám niečo ukážem. Mám jeden problém. Ja musím zmeniť profilovku. Lebo ja to mám Peču z SKTV. To bude problém. Ale to nevadí. Počkajte. Zmeňte začatie. Tak, zverejniť. OK. Tak, ja to idem teraz zostrihať teraz to video. No a teraz už budú normálne vychádzať videa, lebo som sa začal venovať YouTube. No a teraz budú fakt o niečom inom, pretože objednal som opicáka. Opicu som objednal. Takúto nerozbitnú. Neviem, či to nájdem. Teda, čaute.